Čaute ľudia, vítam vás u ďalšej reakcie, zase na Moona, riadenie mojimi očami, časť 1, jazda v mojom rodnom meste, tak poďme sa na to pozrieť. Je to paráda. Ináč rád by som vám oznámil, že som si vytunil setup novým mikrofónom, tak oceňte kvalitu určite a myslím si, že ma bude už lepšie počuť. A neviem prečo za mnou stojí niekto, nejaký šrát za mnou stojí a vystupuje. Pozri sa, niekto za mnou ide. Jo, čaute, moje meno je Moon a To bolo, čo dnes uvidíme, hej, pre niekoho. dlhšie dobe vás vítam tu z takého, ja neviem, ako by som to nazval, dedinského prostredia, z Majdanu, more. Koľko má to A video? je to asi po polročnej 23 absencii ďalšie minút. video s mojou A7. Toto auto je úplne v poriadku, ďuk, nič sa mu nestalo, žije. Akurát s týmto som nenatočil video, odkedy som na neho urobil review, niekedy v septembri, to už bude tak 3-4 mesiace počítam. Toto video som aj tak zmazal. 3-4 mesiace od vtedy, čo zrobil, čo to je, ja neviem, čo zrobil ani. Ináč, iba taká vsúka, dnes je fakt pekne vonku, keď natáčam toto video. Akože krása, krásne nám tu prší, búrka a akože krása. Fúka vietor, tak môžeme teda sledovať to video. Prišlo, ja neviem, dostatočne dobre. A tentokrát to bude video, ako jazdím na tomto aute. Neviem, Sorry, musel som trošku stlmiť mikrofón. To je jedno. Ľúbil som vám to, takže to idem urobiť. Každopádne na tomto aute sa stali nejaké zmeny od tej doby, čo... Ejha, ináč dúfam, že už není taký nekvalitný ten zvuk, že mal by byť kvalitnejší, ale často sa mi to ozýva v tých reakciách, takže musím niečo ešte doladiť, tak... Ale dobre celkom počuť, len tak na dvakrát v niektorých častiach, tak neviem či aj teraz, ale dúfam, že nie. To mám a odkedy som natočil review. Za prvé mám červené brzdiče S-lineové, za to ďakujem Webstyle Praha, taktiež tu mám keramiku na celom aute, takže sa oveľa viac leskne ako predtým. A taktiež musel som sa zbaviť mojich krásnych vietvových zimných kolies, teda letných, toto sú zimné, takže... Tak letné vyzerajú krajšie, ste videli ten obrázok, dúfam. Ak nie, môžete si posunúť naspäť video. Tieto pneumatiky kolesa vlastne, alebo disky to nazvime, nie sú pekné. Tamte sú krajšie oveľa, ale akože v pohode za mňa. Čierne by asi viac pasovali. Letné uvidíme až niekedy na jar, keď si ich prezujem. No, na jar. Keď budú mrazy, tak jar, leto, tak. Ja som našiel nejaké tiché miesto, kde môžem natočiť tento úvod, pretože v mojom meste Sabinov, kde každopádne dneska pôjdeme, nie je až taký priestor. Jo a taktiež, toto auto som umyl, ale dokým som prišiel tu, pozrite sa, čo sa stalo, kým som tu došiel. Takže si to umýval úplne zbytočne. No tak úplne sa mi zaprasilo celé auto, ako to sa dalo počítať. Pozrite sa, aké je tu blato, takže... No, však som sa čudoval, že si tam s tým zašiel. Jo, môžeme nastúpiť do auta, asi není čo zdržovať. Čauko, ešte také menšie upozornenie na Čo to je s tým obrazom, nejaký nezaostrený? začiatok, aby som bol safe. Toto video nie je návodom, ako riadiť auto. A plus, v tomto videu budem taktiež trochu OK, nemusí to byť návod na riadenie auta, však chce jazdiť v aute a... Neviem. ukazovať na nedostatky vodičov popri mojom jazdení, ktoré som si všimol. Nič ale nemením hrotiť, lebo ani ja ešte nie som dostatočne skúsený vodič. A môže sa stať, že podobnú chybu urobím niekedy. Nie si dostatočne skúsený vodič, tak to teda... OK. Ja. Aj keď to boli iba detaily a iba nejaké miniatúrne nedostatky. No keďže toto video pozerajú deti, no tak bolo hodné to dať divákom na vedomie. Užite si video. OK. Mobil si dávame tu a ideme jazdiť. OK. Takže dávame brzdu, Dčko, ručko Moment, dolu. budem musieť na chvíľku
nechať video takto. Počkajte tu, nikde nebežte, ja som za chvíľu späť, len musím niečo vybaviť. Za chvíľu. Tak už som späť, ľudia. Môžeme pokračovať. A ideme. Za mnou nie je nič, OK. Ľudia, budem dodržovať predpisy, nebudem chodiť blázon, pretože od toho tu nie som. Ono by sa vlastne malo 2 rukami držať volant, že? No, to nemôžem jednou rukou. OK, toľko na videu prežijem. Ľudia, jedna dobrá rada, keď budete aj vy mať auto a nejaký typek s natuneným Golfom z 2002 sa na vás bude tlačiť a predjížďať, nechoďte rýchlejšie. Mne sa to stáva na každodennej bázi, že hlavne tu na východe, hej, v Prahe až tak nie, lebo Už som zle klikol, lebo mám ešte ten mikrofón len nový. Som to trošku nepochopil, toto čo teraz povedal s tým Golfom, ale OK. tam sa s môjim autom strátim, tam dostané Porsche, Mustangy aj všetko. Tu na východnom Slovensku, v Prešove, v Košici. A Audi nedobrá? Sa kľudne nájde nejaký typek, čo má, ja neviem, natunenú Škodu Superb z 2006. Pretaktovaný diesel. No a nie, to však to už aj taká doba je. A tak ďalej, tlačí sa na mňa. Typek ma teraz obieha, kľudne si ma obehni, to je v poriadku. Ja idem podľa Jaké staré auto obehuje takú novú Audinu so 400 koňami. predpisov, mňa to netrápi. Keď sa aspoň niekto trochu vyzna do aut, no tak vieš, že A vlastne hej, mám pravdu. Teda hlavne na video. Ten, čo ho predbehoval, môže mať veľký problém. Aj keď toto video bolo vydané už asi možno aj pred 2 rokmi, ale nevadí. asi dneška, že to je silné auto. Keď budete mať auto, nemusíte si nikomu nič dokázať. Neviem, kedy bolo vydané, ale keď sa budem chcieť kúknúť pozrieť, tak mi to shodí natáčanie, takže môžeme sa pozrieť na koniec videa, ak... To je každopádne obec, takže 50-ka. To, že idem 53, to je úplne v poriadku, ja som to vysvetlil aj na storkách, Áno, väčšinou to je v idem poriadku. o 4 km za hodinu. Reálne. Je to preto, lebo moje auto naturálne ukazuje o 4 km za hodinu vyššiu rýchlosť. Každé auto to má iné, ale ja keď idem, dajme tomu 54 km za hodinu, v reále idem 50. Je to proste tak nastavené, spýtajte sa svojich rodičov, je to tak, je to pravda. Ja to mám zistené cez Waze, ja používam takú aplikáciu na mobile, ktorá sa volá Waze, čo je v podstate navigácia cez mobil, najpresnejšia, kde sa nahlasujú nehody a neviem čo všetko. A podľa toho sa vypočíta lepšia trasa a dojazd do cieľa a tak ďalej. Má pravdu, ale neviem, či to je lepšie, to je GPS-ka, ne? No a OK, čo robíš, čo to je? To čo je? Vlk či pes? Oh, yo, OK, dobre, fajn, toto som nečakal. OK, tu je 90-ka, ja si dám šport, ale nepôjdem tu nejak extra rýchlo, lebo pozrite sa, že aké tu sú spády. Skôr tá cesta je taká úzká, A zlá. že som nejaký bezpečný vodič, ako niekedy si pridám. Tak toto za krúta tam bola dobrá, aj tam v diaľke môžete vidieť ďalšiu. Nikdy nepodceňujte ľudia, stále predvídajte. Tu napríklad Veď to je tá istá. Aha. predvídam, že mi vyjde auto stade. A ja ako mám široké auto, tak sa nemusíme zmestiť. Aha, tu je znova Ľučina, obec, 50-ka. Ľudia, dodržujte predpisy. Napadlo ma taktiež aj ísť tak, že, ja neviem, do Nemecka, hej, ale... Na neobmedzené diaľnice, skúšať rýchlosť. No dávaj, ideme! A zrob jazdu mojimi očami. Part 2. Žiaľ, teraz počas covidu na autobahn nemôžem ísť, lebo chcel som tam ísť vyskúšať maximálku, ale me. V Nemecku sú v niektorých diaľničných úsekoch povolenie ísť neobmedzenou rýchlosťou. No, Keď sa nedá, tak sa nedá. Dneska mám ľudia v pláne ísť s vami do môjho rodného mesta, keďže je to prvý diel, pôjdeme do môjho rodného mesta, ukážem vám všetko okrem A to už býval v Prahe vtedy, hej? môjho bydliska. Tak to asi nebolo vydané pred 2 rokmi, ako som hovoril. Ukážem vám, kde som chodil na školu, ukážem vám... To asi vydal neskôr, alebo skôr tie videá, čo tam ono. Lebo som videl aj také videá, čo ukazovalo o tom. Tu som chlastal, pil a neviem čo.
fajčil. Kde máme kostol? Aké sú moje obľúbené miesta v mojom rodnom Aj keď nerobil to tam. meste? Oj, ja idem 55, ok. Ináč táto cesta je veľmi kľudná, hej. To som ešte na dynamic režime, ale tak viete, ja si tu môžem prepnúť, že komfort. Hej, proste mám tu komfort, dám si tu komfort na chvíľu. Teraz je to už úplne vyhladené, ešte keď ku tomu nemám klimatizáciu, neučí vážne nič. Mám tu ináč dvojité zasklenie. Takže akusticky je to zatemnené, alebo ja neviem, ako by som to nazval. OK, ľudia, teraz to urobíme tak, že my pôjdeme cez ešte jednu dedinu. Na toto video máme čas. Takto, viem, že aj napríklad vaši rodičia, alebo ja neviem, možno aj vy, keď sa na to pozeráte na toto video, chodíte na 50, dajme tomu 60, lebo tolerancia je 6 km za hodinu a vaše auto ide ešte o 4 viacej, takže 10 km za hodinu je v pohode. Ale pre istotu, tu mi napríklad už ukazuje, že 90 pritom máš tu Podľa mňa není dobre ísť 10 km navyše. vôbec, hej. Dobre, teraz pôjdeme tu. A jo. Hop. Tak, fajn. Dynamik. To je aká úzka táto cesta. OK. Dobre, OK. Toto som hlavne urobil preto, aby ste počuli zvuk toho auta. To znie ako Tesla. Moc ho nebolo počuť. Aj keby som tu veľmi nemal Aha, no, zrýchľovať. Tesla. Tu ani nebudem zrýchľovať pre istotu, lebo tu môže byť zver. Dúfam, že audio teda bude dosť dobré z tejto GoPročky. OK. SUVčko a cez most. OK. Tak Oh no, tak to je problém. tu sa musíme zmestiť jak cíp. OK. Tu si dávam veľký pozor. Ja sa tu tomuto autu sa trochu umknem, takže moment, takto. A teraz tak. OK, prejdi. Tak, fajn. Ešte aj s vozíkom bolo. Dobre, takto, celá cestná doprava je o rešpekte. Hej, napríklad tu, keď vidím, že type keby vycúvaval, ja celkom dosť často aj uvoľňujem auta, aby vycúvali z nejakého miesta a tak ďalej. Hej, ľudia, tieto úzke On je aký dobrak, ten Moon. cesty nenávidím, pretože pozrite sa, aké tu sú diery, tam keby som zapadol s autom. Ja ešte neviem prečo, ale mám teraz nastavený športový podvozok, čiže ten najnižší. Čo by som asi v dedinách veľmi nemal mať. Ešte v živote sa mi nestalo, že by som poškrábal podvozok. Takže dá sa, hej. Tento typek tiež ide podľa predpisov, akurát nemá zapnuté vzadu svetla. Jo, ľudia, tu, keď je dobre počasie, no tak stáde je normálne vidieť Tatry vysoké. Neviem, trošku iba sa na neho nalepím. Vysoké Tatry! Aby som mu dal najavo, aby ste... Ale síce to je jedno, nikde sa neponáhľam. Hej, najmä tomu, keď idem na diaľnici v ľavom pruhu a nejaké auto ide 115, no tak sa na neho tlačím, pretože také auto nemá čo robiť v ľavom pruhu, keď neobehuje ani nič nerobí. A tento by tiež nemusel teraz veľmi brzdiť, keď tu je 50, ale je to bezpečný vodič, takže big up. Ten typek asi musí vidieť, čo mám na hlave, lebo teraz vyzerám vážne veľmi smiešne, keď mám tú GoPročku na hlave. Tí to robia čo? Fakt, čo robia? OK, dobre, to je zaujímavé. Ale hovorím, škoda, že nie je letom. To bolo ja tu mám veľmi už vymaknuté zaujímavé, miesta, kde viem, ako sa moje ale auto správa, reálne. kde si môžem dupnúť na plyn a zároveň, aby to bolo predpisovo. Ale tu, dajme tomu, keď je zima, ja vážne neverím môjmu autu. Hej, tu je 90, ja tu idem 60 cez úseky. Hej, vážne predvídajte, dávajte bacha. Hej. Nechoďte tak rýchlo, kde už ste si istí, že vaše auto šmykne, lebo ja mám Quattro, hej, čo je ešte celkom bezpečné, ale dajme tomu, keď má niekto, ja neviem, predný náhon, alebo ešte horšie nejaká Škodovka s zadným náhonom, tak vtedy to môže byť vážne vražedné. Tu je krásny výhľad. A už tam vidím moje mesto, ale neviem, jak dobre je to vidno na GoPročke. A škoda, že nie je večer, lebo keby bol večer alebo väčšia tma, tak mi tu na MMI vyskočí možnosť nočného videnia. A keď si prepnem na nočné videnie, čo je tu niekde v tejto sekcii, normálne vidím všade naokolo len čiernu farbu, iba obrysy napríklad stromov a tak ďalej, ale všetko živé alebo všetko, čo je teplé, ako dajme tomu zvieratá, ľudia, ja neviem čo všetko, auta dokonca, ktoré sú nahriaté, alebo domy, ktoré sú nahriaté, mi ukáže bielou, červenou alebo žltou farbou. To sa mi stalo, že mi napríklad vbehli slnky do cesty a auto mi normálne zastavilo. Tam na head-up display mi ukázal taký vykričník. A automat je superová vec, pretože máte tu len plyn a brzdu v podstate. Nič iné tu nemáte. A máte tu ešte riadiacu páku, kde Dčko ako drive, máte tu neutral a máte tu reverse ako jazdenie dozadu. Takže v podstate to ovládate jak GTAčko na počítači. Dopredu, dozadu a neutral je na turovanie, takže máme neutral. Ok, neviem, či to bolo počuť. Máme tu daj prednosť v jazde a toto je celkom halúzna križovatka, pretože tu niekedy vôbec nie vidno auta, normálne len tak, keby nečakane niekto vyletí z tej zakruty. No a tu už sme Sabinové, no. Toto je moje rodné mesto, keď tu je stopka. Na stopke sa stále auto má dať do úplného pokoja, za to sa dávajú pokuty jak delo.
Z tohto auta je ináč veľmi zlá viditeľnosť, takže ok, toto ide tam a toto už nestíham do frasa. Každý na mňa pozerá, že mám GoPročku na sebe more, ok, môžeme ísť na to, ok. Ok, toto je náš cintorín. Tu je pochovaná môj babka a detko. Cintorín je celkom veľký. Tam som. Poďme sa pozrieť na moju prvú školu, jo. Dobre, tu je benzínka. Nič zaujímavé, šelka. Moje mesto je tak malé, ale mám ho rád. Už len kvôli tomu, že sa ide pochádzam. Dobrí ľudia, idem vám ukázať moju škôlku, kde som chodil do škôlky. Policie! Policie! Tu je hlavná cesta, ale musím dať prednosť, že ešte tým, čo idú oproti. No, tak na to si daj pozor, určite dávaj prednosť. OK, hop, ideme na to. Každý pozerá na mňa a ja to nemám rád. I toto je moja prvá škola. Dík. Dobre ty. Aha, on svalomuje, lebo tu sú takto dve ležiace fizly. Aha, retardéri, áno. Ale tým pádom, že mám natáčanie zadných sedadiel. Sedadiel. On skoro reálne povedal sedadiel. Zadnej nápravy, no tak to ide úplne v pohode. Toto je moja prvá škola, 17. novembra a toto je moja... Vyplo sa mi natáčanie ako obvykle, keď sa prekliknem, tak prepačte. Keď som tu... Myslel tým ulicu 17. novembra asi, nie školu, či škôlku, či čo to je. Tak pokračujeme v kúkaní. Tu ešte chodil, takže tak a môžeme sa vrátiť znova na tú cestu, kde sme boli. Tu je znova ten cintorín, čo som vám hovoril. Máte možnosť, ok, teraz pôjdem. Cintorín. Tam sú umretí ľudia, aby ste mali jasno. Kto nevie. Doľava, takže musíme dať prednosť Pochovaný. v oboch smeroch. No ukáž, ok, z tejto strany mám voľno, ok, to ešte stíham, poďme. Ako takto, ja sa nebojím. OK, tak pre dnešný diel to bude radšej všetko. Ja vám krásne ďakujem za sledovanie, dovidenia a zase na budúce dávajte odbery, lajky, zvončeky a bude špeciál za 10 odberateľov plus song, aby boli videá kvalitnejšie. Už som vám to prezradil, čo bude, takže dávajte odbery, prosím. Dovi.